Ahoj. Mohla by si odpovedať na pozdrav. Čo sa na mňa tak dívaš? Pamätáte sa na môjho otca však? Prosím? Mario Escobar, už vám to došlo? Áno, iste, bola to veľká strata. Vy ste jeho vrah. Čože? Čo to hovoríš? Je to vrah. Lydia, on zabil môjho otca. Zbláznila si sa? Dobre viete, že je to pravda. Lucia, prosím ťa, zvažuj slova. Tento človek je vrahom môjho otca. Čo to táraš? Zavraždili ste môjho otca, priznajte sa. Vieš čo, nemám chuť ani náladu počúvať reči nejakého bláznivého dievčiska. Okamžite zmizneš z tohto domu. Anibal, prosím Žiadne ťa. prosím ťa. Dovolíš snáď, aby ma takto urážali v našom vlastnom dome? Hovorím iba pravdu, a vy to viete. Akú pravdu? Odkiaľ máš tú pravdu? Kto ti to povedal? On mi to povedal.